Slovensko čarovné hrdé mám ťa rád. Vagabundi, psychopati už nerieďa tento štát. A prajem všetkým Slovákom pekné pondelkové ráno. Aj keď dnes Martin na bielom koni neprišiel, ale máme nechutnú hmlu. Priatelia, začnem s takou zaujímavou správou. Všetci asi veľmi dobre vieme, že na Slovensku sa konsoliduje konsolidácia. Tá predchádzajúca zlá vláda Igora Matoviča nám tu nenechala absolútne nič, priamna zadlžila. A zrazu bumbác. Slovakia Travel, tá, ktorá patrí pod Slovenskú národnú stranu, nominant, nominantka respektíve, zás 800 tisíc eur tým nenažraným médiám. Ešte raz 800 tisíc eur zo Slovakia Travel pre média. Svojku z koláča odtiaľ dostala aj televízia Markíza. 180 tisíc. A dostala tam ešte jedna firma Unimedia 290 tisíc eur, o ktorej sa budeme rozprávať, lebo to je trošku najdlhšie, čo stojí za touto firmou Unimedia, ktorá dostala skoro 300 tisíc eur. Ale skôr ma dneska zaujíma tá televízia Markíza. Tak 7. novembra dostali 180 tisíc eur. Nákup vysielacieho času. A čo nám priniesla televízia Markíza vo včerajších správach? Ja som priateľ, ja skoro nechápal, tak otvárak tam začali rozprávať o tom, ako by sa na Slovensku mala meniť volebná politika politických strán a komplet politické strany. Ja som tiež za to, že tie ministránky, ktoré sú tu, by sa mali dať dokopy a nebyť tu 200 politických strán. Ale čo nám televízia predviedla, bol ten, mod, pardon, ten politolog, ktorého nám tam ukázali, Radoslav, Radoslav Šefnička sa volá, myslím. Alebo také nejaké primitívne meno. Priatelia, tak tento politológ, čiste liberálny, tak ten si dovolil nielenže kritizovať politický systém na Slovensku, ale on si ho priamom vysielacom čase veselo kopal do politikov. Konkrétne začal, že pozná krajinu, kde riadi podpredseda Národnej rady Národnú radu a je obvinený. Potom si kopol do teraz to dobre počúvajte riaditeľa Slovenskej informačnej služby sice ho nemenoval a tak asi tu máme jedného jediného riaditeľa ktorý v návale zlosti povedal na tej polovinskej chate že by niekomu pichol vidličku do oka oka, fajn, ja som tiež povedal veľa hlúposti tak tohto priatelia Pala Gašpara nazval Nímandom. a hovorím kvičal, kvičal a kvičal a ja sa pýtam tohto pána politologa Radoslava. Akože, to ti už neprekáža, že ja poznám krajinu, kde prezident Slovenskej republiky bol neskôr odsudený za daňový podvod. Alebo poznám krajinu, kde podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky dokázal zobrať zo Slovenskej republiky pre seba a pre svoju rodinku 1,3 milióna eur. Alebo taký minister školstva, bývalý minister školstva Grelling, známy to plagiator. A propos, včera to, čo vyvádzal minister školstva v relácii STV, bolo niečo neznesiteľné. A samozrejme, vraciame sa znova do tej doby. Výmenou vedenia VRTV sa nič nezmenilo. Opozičným div, že nebudú pritakávať a koaličných poslancov grillujú. Toto sa ukázalo aj včera, dokonca aj Erik Tomáš to jasne povedal, že tomuto moderátorovi už bol tak vytočený na ňoho, že do normálne niekoľkokrát povedal, že či je spolu s Grelingom. Jasné, že tento obuvník, áno, tento obuvník, ktorý bol ministrom školstva, plagiátor, ten, ktorý po odchode z jeho úradu sa našlo vo vedľajšej kancelárii sada erotických pomôcok a dve psie kožené masky. Áno, tie masky, s ktorými chodia tí naši LGBTI plus minus na šeliaké tie akcie. Tak ten tam začal skákať. Ale páčilo sa mi, priatelia, že ho skutočne <kým> Erik Tomáš strašne zrušil a povedal mu otvorene, že s so Osolíkom sa dalo ako tak ešte diskutovať. Lenže tento Greling to dáva priamo na Matoviča, a na Olano. Takže hovorím, Grelink je taký vyplešatený Matovič. Ale takých Matovičov tam už máme viac. Dokonca v niektorých látkach dokázal tento Grelink aj podliesť, alebo respektíve preliesť látku Igora Matoviča, keď dokázal tam trepať také nezmysly, že nás čaká najväčšie zdražovanie v histórii. A Erik Tomáš mu to tam vytmavil. Že kde bol v roku 2022, 2023, kde sme tu mali až 70-percentné zdražovanie niektorých potravín, konkrétne chleba, z eura na 1,70 a niekde až na 3 eura. A priatelia, ten Greling tam kýval tou hlavou ako zmyslou zbavený. Keď mu Erik Tomáš povedal jasne, čo si myslí, tak Greling tam iba pokývkával trápne hlavou. Hovorím, ja som takedy v minulosti rozprával to súdia, že na facku. Ak viete, poznáte tento výraz, viete, čo to znamená. Na a 3 priatelia, zás likvidoval matušuta eštok Šimečku. Neskutočne ho zničil. A Šimečka možno chápe, že v týchto chvíľach sa pod ním trasie stolička v, v jeho strane, pretože tam prichádza nikto iný ako sám Koko Korčok a Šimečku skopne veľmi rýchlo zo stoličky predsedu progresívneho Slovenska. To je môj osobný názor, pretože ináč by ho tam nedali. Všetci veľmi dobre vedia, že Šimečka má za sebou škandalov dosť. Nepomôže mu ani jeho tatiček Šimečka starší, ktorý zás vyplakávali útodovej, ale to je zás na inú reláciu. Určite sa o tom spravíme nejaký ten výcuc. Znova sa jednalo o tom o Huliakovi. Priatelia, už tretí týždeň Huliak, Huliak, Huliak a jak to premiér v sobotu povedal v sobotných dialogoch, Slovenská republika nie je Huliakovo. A pevne verím v to, že premiér Robert Fico sa nenechá vydierať týmto zemepánom sedlákom z očovej. Nie sedliakom. Ešte raz, sedlak. Sedlak nie je sedlak. Opačne, Sedlak nie je sedliak. Dobre som to povedal? Takže pevne verím v to, že to tam tak dopadne. Ešte raz, kritizoval, kritizovala sa strana Hlas, ale strana Hlas ukázala, že vie zahlasovať za všetky podstatné zákony na rozdiel od tých troch kondenzovaných, konzistentných poslancov. A hovorím, tí mali taktiež v sobotu snem, kde si idú podať ficka. Dobre to počujete. Dostal som informácie z toho snemu, že nekydali len na Tomáša Tarabu, na Andreja Danka, ale si to tam aj strana, zniesla si to tam aj strana Smer. A hovorím, keď si tri týždne kopal Rudolf Huliak hrob, tak tým, že si pozval k sebe Jaroslava Nadia a Kiču, sa do ňoho sám aj pochoval. Nikto na ňu nemusí hádzať hlinu. On sa dokázal pochovať sám a to nedokáže nikto. A zbytočne teraz bude rozprávať, že on mu nič také nepovedal. Ja mám informáciu, že Jaroslav Náci tento rozhovor nahral na, na telefón, kde máte takú funkciu diktafón. A ja nevidím potom iný dôvod, prečo by sa volal do kancelárie, keby mu nechcel nakladať. Takže zbytočne bude rozprávať Rudolf Vuliak nejaké rozprávky, tie mu už nezožerú ani tie medvede v lese. A ešte raz, boh chráň, keby sa stal, mal stať Rudolf Huliak ministrom. Vám garantujem, že to by bolo najviac sledované ministerstvo, pretože sedlák nemôže riadiť ministerstvo. Takže áno, Šimečka že, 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 tu, s Eštokom. Šimečka sa už v týchto chvíľach trasie, pretože skutočne sa trasie pod ním stolička a na jeho miesto príde Korčok. Ako som rozprával, je možnosť toho, že Korčok, ten chrapún, bývalý minister zahraničných vecí, ktorý sa postaral o to, že sa mali na Slovensku jediného občana, pozdravujem týmto aj Johna na sankčnom zozname. Mimochodom, vrátime sa ešte k Johnovi tento týždeň, pretože zase tam boli nejaké chaosy ohľadne Johna. Tak sa stáva automaticky, nepísaným predsedom progresívneho Slovenska. A ja sa priatelia ja skutočne divím, ako bude vyzerať táto vláda, keď si to neupracou. Jednoducho včera som vysvetloval, matematika nepustí. Smer má 42 poslancov. Hlas má 27 poslancov. SNS má 7 poslancov a traja odidenci. Matematika nepustí. Tam sa jasne dala koaličná zmluva a v týchto chvíľach mám taký dojem, že už ani Andrej Danko nemôže moc skákať so sedmými poslancami, že by chcel nejakého toho predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Totiž to má len sedem poslancov. A už vôbec nie Rudolf Huliak s troma poslancami by chceli ministerstvo životného prostredia plus vnútra lebo inač povalia vládu. Dobre, to je huliak. Konzistentný. Povalíme vládu. Uvidíte, priatelia. Zas tam bude aj s tou, S tou... Ale veď. Však uvidíme, čo huliak. A priatelia, blíži sa nám 17. november. Opozícia tento sviatok víta a ja si kladiem otázku, priatelia, čo nám tento 17. november v roku 1989 nám Slovákom priniesol? Rozpad Československa o dva roky na to, vyrabovanú Slovenskú republiku, doslova do písmena, všetky, všetky čerešničky z koláča, čo sme na Slovensku mali, elektrárne, obrovské fabriky, viď Košice, železiarne Košice. Ale to môžeme poďakovať Mečiarovi a Rezešovi, že to takto zbabrali. Nemocnice. Všetko nám ukradli zahraniční investori. Slovnaft. Zbytočne patrí Molke. Patrí zahraničnému investorovi. A banky, na Slovensku nemáme jednu slovenskú banku. A čo sa stalo so Slovákmi za tých 35 rokov? No Slováci sa dostali do obrovských dlžob. Keď chcú bývať, musia si zobrať úver, ak si ovšem nenakradnú, jak niektorí. A potom sú odkázaní platiť celý život úroky banke. Len aby mohli žiť niekde vo svojom, obrazne povedané. A nehovorím o tom, že keď si zoberú úver 200 tisíc, tak na konci dňa preplatia pomaly 70 nehnuteľnosti. Čiže si nekúpia nehnuteľnosť za 200 tisíc, ale rovno za 370. Áno, aj Českú republiku vyrabovali, hej. Takže Slováci sú zadlžení. Za 35 rokov je Slovensko v takých sračkách, aké sme tu za komunistov nikdy nemali. Sme dlžní 70 miliard eur. Čo je skoro 15 tisíc eur na každého občana. A každým rokom, priatelia, ideme do minusu viac a viac a viac. Až to dopadne jedného dňa tak, že veritelia, ktorí budú mať dlhopisy Slovenskej republiky, si nás tu jedného dňa rozdelia ako neviem čo. Takže áno, ja ten 17. november ako si moc neuznávam. Áno, môžete cestovať do zahraničia. Super, ale dovtedy, kým nie je vyhlásená nejaká pandémia zázračná, pretože potom nemôžete ani ísť z okresu do okresu. Môžete cestovať na dovolenky. Až 80% Slovákov priatelia chodí k moru do bývalej Juhošky. Tak čo sa zmenilo? Čo sa zmenilo? Áno, zmenilo sa jedine to, že na Slovensku začali od, za tých 35 rokov rásť zlodej. Nehovorím o tých vexlákov. Áno, vykinožili sa vexláci, ale prehodili sa na iných. Máme tu ľudí ako spoločnosti GNT, ktoré za 35 rokov majú 2 miliard eur zisk. A z čoho? Penta, Istro Kapitál a ďalších XY spoločností, ktorí sa tu nabalili. Takže hovorím, priatelia, ten 17. november tam Slovákom nič dobrého nepriniesol. Máme tu ten západ, ktorý sme chceli. Máme v obchodoch mandarinky, ale treba si povedať aj to, máme v obchodoch toľko ečkových potravín, aké za komunistov neboli. Máme banány. Máme počítače. Máme telefóny. Ale áno, nemáme ten socializmus. Nemáme ten socializmus, kde bol povinne každý, kde musel byť každý zamestnaný. Ale máme tu zase 25 tisíc bezdomovcov. Za socializmu, keď ste spreneverili nejakú, nejakú sumu, vás odsúdili, aké by ste zabil človeka. Dnes dostanete podmienku. Za socializmu boli vybudované rekreačné centra po celom Slovensku dostupné každému dnes, dnes nemáte nič. A keď máte nejaké tie rezorty, ktoré samozrejme patria GNT Tatry, hej, tak tam máte také predražené veci, že Slovák radšej ide do Rakúska alebo do Slovinska lyžovať, pretože ho to vyjde lacnejšie. Takže hovorím, priatelia, celé zle a treba to zmeniť. Hovorím, ja byť premiérom Slovenskej republiky a niekto chce na Slovensku investície alebo investovať, tak v prvom rade by som spravil to, aby štát bol spoluvlastník tejto firmy. Viď šurany. Ale o tom si ešte určite povieme. Takže priatelia, ja prajem vám pekný deň. <coughs> možno niekde nasnežilo, no na západnom Slovensku je to skôr také mlivé počasie. A pokračujeme.